Chceli ste vedieť, ako si nastaviť bielkoviny, sacharidy, tuky, keď ste v kalorickom deficite, aby to všetko fungovalo tak, jak má? Tak poďme na to. Začnem názorným príkladom. Ste 80-kilová slečna, chodíte 3-krát za týždeň cvičiť, idete z toho do 400 kalórií do minusu, čo je 1768 kalórií. Bielkoviny sú základ. Nastavte si 1,6 až 2,2 gramu bielkovín na kilogram telesnej hmotnosti, aby ste podporili regeneráciu a udržali svalovú hmotu. 80-kilová slečna si nastaví hornú hranicu bielkovín, čo je 186 gramov bielkovín. Chceme to prehodiť na kalórie, takže krát 4 a rovná sa 704 kalórií. Tuky podporujú hormóny a zdravie. Ideálne množstvo je 0,8 až 1,2 gramu tuku na kilogram telesnej hmotnosti. 80-kilová slečna si nastaví spodnú hranicu, čo je vyjde 64 gramov. Chceme to prehodiť do kalórií, takže krát 9 a to je 576 kalórií. Dobre, a sacharidy si vypočítame. Takže 1768 kalórií minus 704 kalórií bielkoviny a minus 576 kalórií tuky, čo nám vyjde 488 deleno 4, aby sme to dali na gramy, a to je 122 gramov sacharidov. Chcete to ešte jednoduchšie? Napíšte mi do komentára, chcem a ja vám pomôžem. A nezabudnite, dobrá dieta nie je hladovka, ale plán, ktorý vám sadne.